Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 24. Dané sú výroky KLMN, o chvíľku si ich prečítame, a cieľom úlohy je zistiť, ktoré z výrokov KLMN sú pravdivé. A úloha hovorí, že pravdivé sú práve dva, to znamená, máme tu nejaké dvojice, ktoré budeme analyzovať. Tak poďme na to. Jedna z možností, ako na to pristúpiť, je ísť akousi takou úvahou. Hej? Keď si uvedomíme na začiatku, bez toho, aby sme vedeli, akú pravdivostnú hodnotu má daný výrok, tak máme takéto dvojice. KL, KM, KN, LN, MN. Teraz poďme si vyčísliť početnosť jednotlivých výrokov v tých možnostiach. Káčok máme 3, Eliek máme 2, M 2 a N máme 3. Hej. Takže ja osobne odporúčam začať analyzovať výroky K a N, lebo oni majú najväčšiu početnosť. To znamená, ak oni budú nepravdivé, alebo aspoň jeden z nich, tak vylúčime až 3 možnosti. To znamená, ostanú nám 2 možnosti na analýzu. Čiže zúžime si počet výrokov, ktoré je nutné analyzovať. Zo 4 na 3. Takže začneme povedzme káčkom. Výrok K hovorí, že existuje párne prvočíslo. Človek by si myslel, že prvočíslo párne byť nemôže. A pri výrokoch, ktoré sa ťažko dokazujú, lebo napríklad nevieme, že či niekde ďaleko v nekonečne existuje párne prvočíslo. To nevieme zistiť. Nevieme to možno, že ani dokázať, pretože mechanizmus na generovanie prvočísel je pomerne náročný a ešte nie je celkom jasný. Ale dôležité je hľadať kontrapríklad, ktorý to buď vyvracia, ten výrok, alebo ho nejakým spôsobom potvrdzuje, že nemusíme hľadať nutne niečo vo veľmi vzdialených miestach matematiky, ale hľadáme niečo, čo je blízko nás, alebo kontrapríklad. To o chvíľku si ukážeme. Ale tento výrok K, existuje párne prvočíslo, ten kontrapríklad je v tom skrytý, že bežný človek predpokladá, že prvočíslo nemôže byť párne. Hej? Čiže napíšeme si, prvočíslo nemôže byť párne. A aká je definícia prvočísla? Že je to číslo, ktoré je deliteľné buď jednotkou, alebo teda je deliteľné jednotkou a zároveň samým sebou, že? To je prvočíslo, alebo jeho definícia. Ale také prvočíslo existuje, ktoré je zároveň aj párne. Čo napríklad dvojka. Dvojka sa dá napísať ako 2 krát 1. Dvojka je samé to číslo a jednotka je tá jednotka, ktorá vyplýva z definície. A zároveň dvojka je aj párne číslo. Čiže to je kontrapríklad myšlienky, že nemôže byť párne predsa žiadne prvočíslo. Našli sme jedno, ktoré párne je. A tým pádom pôvodný výrok existuje párne prvočíslo je pravdivý. Čiže ten výrok je pravdivý, čiže odpadajú možnosti D a E. Čiže už máme len 3 možnosti, z ktorých budeme vyberať. Ale ako som povedal na začiatku, početnosť výrokov N vo všetkých možnostiach bola 3. Tak skúsme sa zamerať práve na to N, na výrok N.
A výrok N hovorí. Ak je ciferný súčet daného čísla 9, tak je toto číslo deliteľné 9. No, teraz čo s tým? Samozrejme, nejaké definície deliteľnosti to hovoria naozaj tak, že keď sčítate čísla, napríklad 81, a sčítate tie čísly 8 plus 1 rovná sa 9, tak aj pôvodné číslo je deliteľné 9. 99, sčítajte 9 plus 9 je 18. 18 zase sa dá rozdeliť aj ako 1 plus 8 rovná sa 9 a to je naozaj deliteľné 9. A tak ďalej. Ono to platí. Pokiaľ to vieš, tak je to jasné. Tento výrok je pravdivý a možnosť na výber odpovede je C. Ale čo ak to nevieš? Lebo toto budeš odhaľovať niečo takéto? Budeš rátať so všetkými možnosťami, kde je nekonečné množstvo deviatok a tak ďalej? Alebo nekonečné množstvo nejakých čísel, ktoré ani nevieš, aké tam môžu byť? Že či to je naozaj deliteľné deviatkou? Nebudeš sčítovať 100 cifier na maturite, na to nemáš čas. Existuje ešte spôsob, ako výroky L a M vylúčiť z možných odpovedí, ak si si neistý práve tým, že N-ko je správne. Napríklad výrok L, ak je prirodzené číslo deliteľné číslami 2 a 4, čiže nejaké prirodzené číslo je deliteľné číslami, čiže napíšem takto, modulo 2 rovná sa 0, zvyšok je 0, alebo N modulo 4 rovná sa 0. Tu používam takú programátorskú fintu. V programovacích jazykoch sa toto označuje, alebo percentom sa označuje modulo. Takže ak je prirodzené číslo deliteľné číslami 2 a 4, tak je zároveň deliteľné číslom 8. To znamená, delenie čísla n číslom 8 dá zvyšok 0. Ale to neplatí. Pretože tu na stačí zobrať číslo 4. Ono je 4 deleno 2 rovná sa 2. 4 deleno 4 rovná sa 1. Ale zároveň 4 deleno 8 rovná sa 0,5. A to už neplatí, pretože hovoríme o prírodzených číslach. To nepatrí prírodzeným číslam. Inak povedané, výrok L je nepravdivý. A ešte, keby sme si rozobrali výrok M, výrok M, pre všetky reálne čísla x platí také, že ak x je menšie ako 1, tak x na druhú je menšie ako 1. Stačí nájsť jeden kontrapríklad, ktorý toto vyvráti a tento výrok neplatí. Tak ja skúsim len tak zo srandy nejaké záporné číslo zobrať. A nemusí byť záporné, ale môže byť menšie ako 1. Napríklad x bude sa rovná jednej polovici, tak z toho x na druhú rovná sa 1 štvrtina. To stále platí, to je menšie ako 1. Aj toto je menšie ako 1. Čiže to platí. Keď x bude dvojka, napríklad, tak 2 na druhú rovná sa 4, ale to už menšie ako 1 nie je. Našiel som kontrapríklad, ktorý je v priamom rozpore s tým, že to má byť pre všetky. Čiže tento výrok M neplatí.
Čiže sme dokázali skutočne, že jediná možnosť, ktorú zadáš na maturitnom teste pri príklade tohto typu, pri tomto konkrétnom príklade, ako správnu odpoveď, je odpoveď C. Výroky K a N sú práve dva pravdivé výroky.